Máš také, takedy také dni, že normálne, že nič? Že len dúmeš a piješ kávu? Mám, ale nie, tu. Ja tu mám dnes. Prečo? Prišlo to na mňa normálne, že mám takú hrču v krku. Tak ti chýba frajerka. Práve, že zmiešané pocity. Hradko, ty čo to sám nosíš? A s kým to mám nosiť? A čo mne ideš dnu? A prečo? Však potom to ponosíte. A čo dnu budem?